Halelúja, tak nech vás Pán požehná, bratia a sestry. No, dneska by som hovoril trochu o dôležitých veciach. Božie slovo, samozrejme o Bohu, o Biblii, o písmach. Žijeme v časoch, ktoré Biblia nazýva, že to sú posledné časy, aj keď všetky časy od príchodu Ježíša Krista prvého a druhého, všetko medzi tým Biblia nazýva, že sú posledné časy. Lebo to už hovoril aj Pavol, aj Peter, aj všetci to hovorili. A v tých posledných časoch, teda Boh ich tak predĺžil kvôli tomu, aby čo najviac ľudí bolo zachránených, spasených. To aj Ježiš povedal, že vtedy príde koniec, keď sa naplní plnosť pohanov. Dobre, že vtedy Boh ukončí milosť pre pohanov, vytrhne cirkev a ešte bude čas zmierenia s Izraelom. A to je ešte pred nami, to je ešte, ja neviem, možno 10 ročia pred nami, možno aj viac, nikto to nevie takto povedať. Ale v každom prípade tak sa svet posunul alebo zmenil, že vidíme veľa tých javov, ktoré sú teraz vo svete, vidíme, že Biblia o nich hovorí, že to sú proste posledné časy. Napríklad veľa toho, čo sa dnes deje v cirkvi, je dôležité, lebo Biblia hovorí o neviestke, hovorí aj o neveste. Amen, to sú dôležité veci. Takže to je kresťanstvo, sa vyformuje do takých dvoch množín, dvoch skupín ľudí a všetci si myslia, že sú kresťania. Všetci majú ten dojem, že sú kresťania, samozrejme. A z tých dvoch množín proste jedna je úplne bude Bohom odmietnutá, pretože je to neviestka, je to falošná cirkev alebo smilnica, neverná žena proste, ktorá není verná svojmu ženichovi, ale smilní s inými. Dobre, a potom je nevesta, ktorá je verná a čaká verne na toho ženicha, až dokým nebude svadba, ani sa nepozrie na nejakého iného, ani nehľada nejakého iného, ale ako končí kniha Zjavení, že duch a nevesta volá Maranáta, príď Pane Ježišu, že túži potom, aby Ježiš sa už vrátil, túži byť pre ňo pekne ozdobená, aby sa mu páčila. A Biblia hovorí, že ten pekný odev, ten pekné šaty, to je 19. kapitola Zjavení, že to sú skutky spravodlivosti svätých. Že proste to, čím my sa ozdobujeme, aby sme sa páčili Pánovi, je to, čo robíme, to, ako žijeme, to, ako mu slúžime, naše skutky, náš životný štýl. Že čo ako cirkev chceme dosiahnuť, ako Boží ľud, tak to je to, čo potom Ježiš na nás vidí ako odev a to je vlastne to, ako keď je svadba, že sa nevesta oblieka do svadobných šatov a krášli sa, ide, ja neviem, na kozmetiku a manikúru a neviem kde proste, že sa vyzdobí, aby bola proste čo najdokonalejšia, ako je len v ľudských možnostiach dosiahnuteľné, tak takto aj skutočná nevesta hľadá na prvom mieste to, aby sa páčila ženichovi, proste úplne zameraná na ňo, koncentrovaná na ňo a hľadá jeho. A všetko proste a neviestka môžeme ju charakterizovať tak, že hľadá iné veci proste, hľadá nejaký, ja neviem, svoj prospech, naplnenie svojich záujmov, svojich plánov a to, čo si myslí ženich, je pre ňu nedôležité. A preto, tak ako aj Boh napríklad Izrael nazýval, že je ženou tiež, proste hovoril, že alebo Jeruzalém, to je ženský rod proste v hebrejčine, že je ženou, tak keď to takto nazýval, tak napríklad veľakrát ho ukázal ako prostitútku alebo smilnicu, nevernú ženu. Že Jeruzalém je takáto neverná žena, alebo aj Izrael. A myslel tým to, že iba chvíľu boli verní po nejakom súde, po nejakom napomenutí, činili pokánie a chvíľu im to vydržalo tá vernosť, ani nie generáciu. A už zasa začali uctievať iných bohov, Bálov, Aštarty, proste aj takéto veci. A tým smilnili, že odchádzali za inými bohmi, boli Bohu neverní. Alebo za inými cieľmi. Za inými cieľmi, že nežili preto, aby naplnili jeho vôľu, aby sa mu páčili. No a toto je niečo, o čom hovorí veľa kniha Zjavení. Hovorí tam o dôležitých veciach, ako je napríklad šelmy. Sú tam šelmy, je tam jedna šelma, ktorá vychádza z mora, druhá, ktorá vychádza zo zeme, potom je tam drak, ktorý dal šelme svoju moc a potom sú tam tieto dve postavy ženské. Raz je tam, prvýkrát, keď je tam spomenutá žena, tak je, že drak ho chcel zabiť, zožrať a jej deti. Katolíci to vykladajú, že to je Panna Mária, že to sú také útoky na Máriu, ktoré protestanti stále útočia na Máriu. Ale to je samozrejme nezmysel. Kráľovna nebies je spomenutá v Biblii len v Jeremiášovi, aj to negatívne. Proste nikdy tam takáto osoba, že kráľovna nebies není spomenutá v Biblii pozitívne, preto to je nezmysel, že to je nejaká žena, kráľovna nebies, matka cirkvi, matka všetkých ľudí, ktorá trpí tým, že ho prenasledujú a tak, ale jedná sa o tom, že Satan bojuje proti cirkvi, to je v písme zjavené, a bojuje
takým spôsobom, že Ježiš zaslúbil, že ho nikto nebude môcť poraziť, lebo cirkev postavil na skale, ani brány pekelné ho nemôžu premôcť. Takže aj Satan proste vie, že to tak je, že keď Boh to tak povedal, tak to tak je, takže nevie cirkev premôcť tým, že by ho vygumoval, zo zeme zničil, ale vie ho infiltrovať, vie ho proste znúka rozložiť, pošpiniť, poškodiť proste a tak ďalej. Falošnými učeniami, čarovaním, mágiou, rekatolizáciou a takýmito vecami. A keď vidíme, že sa takéto veci dejú úplne masívne, aj v tejto dobe pred našimi očami, tak môžeme vedieť podľa toho, že zrejme skutočne sme sa dostali už do tej poslednej kapitole, do toho finále, a že za chvíľku ako cirkev pretrhneme tú cieľovú pásku, prebehneme cieľom a Pán nás vytrhne. A preto je úplne kľúčovo dôležité zotrvať vo viere a v čistote, že? A potom ešte jedna vec je dôležitá, nie len zotrvať a zachrániť sám seba, ale môžeme pozrieť proroka Daniela, 12. kapitolu. A tu hovorí Biblia toto, o konci, tu hovorí už o poslednom konci, o posledných veciach, 12. kapitola 1. verša. V tom čase povstane Michal, veľký kníže a tvého lidu ochránce, takže už proste povstane ochránca Izraela a začne proste už byť dôležitý Izrael, víťaziť. A čas soužení nastane, aké dosud nebylo od chvíle, kdy sa stali národem, Izrael. V tom čase bude tvoj lid zachránen, každý, kto je zapsán ve knize, tehdy sa probudí mnozí, kto v prachu zemne spí, to je vytrhnutie, jedni k viečnému životu, iní k hambie a pro viečnou výstrahu. A toto je dôležitá. Moudři budou zážiť jasem oblohy, tí, kteří mnohé ke spravedlnosti přivádí, budou jak hviezdy navždy, na vieky. Amen. Amen. Takže múdri, tí, ktorí proste tieto veci rozpoznajú, budú žiariť ako hviezdy na nebi a privádzajú mnohých, tí, ktorí privádzajú mnohých spravodlivosti. A toto je to, čo robíme. Za prvé sme múdri, alebo hľadáme múdrosť. Napríklad 8. kapitola prísloví je o tom, že múdrosť treba hľadať, že múdrosť kričí na uliciach a vystiera ruky k ľuďom a hovorí, že hľadaj, že za všetko imanie, čo máš, za všetok majetok, ktorý máš, nadobudni si múdrosť. Získaj múdrosť od Boha, pretože to je otázka života a smrti, záchrany. Dobre? A samozrejme, že keď tu hovoríme o múdrosti, tak tým sa nemyslí v prvom rade nejaké vysokoškolské vzdelanie, akékoľvek, ale myslí sa múdrosť ohľadom Božej vôle, spasenia, písem, prorokov, učenia apoštolov a týchto vecí. Lebo Biblia hovorí dokonca, že v posledných dobách je to tak, že nie len Satan takto útočí, ale že ešte aj Otec dovolí alebo umožní mocné pôsobenie bludu, aby tí, ktorí ho nemilujú, boli proste oklamaní a zvedení. Proste, aby boli preskúšaní a tak ďalej. Také preosianie aj skrze toto prichádza. Teda z tohoto dôvodu treba zaprvé byť múdry, to znamená rozumieť všetkému, čo sa týka Boha, spasenia a Biblie a základným veciam, ako je možné získať spasenie, ako je možné, mať vypočuté modlitby, ako je možné dobehnúť do konca, do cieľa. Všetky tieto veci treba mať túto múdrosť, toto zjavenie a potom to používať na to, aby sme aj jeden druhého napomínali, aby sme vytrvali až do konca, lebo to hovorí Biblia, že čím viac vidíte, že sa približuje ten deň, tak sa napomínajte, aby nikto nebol zvedený, zatvrdený s vodom hriechu a tak ďalej, falošným učením. A za druhé, privádzame ľudí k spravodlivosti a to je evangelizácia. To je, že rozširujeme posolstvo evanjelia do sveta, usilujeme sa to robiť, ako sa len dá v rámci možností, ako nám dovolia finančné možnosti, ľudské zdroje a všetko, tak proste sme koncentrovaní na to, aby sme získali ľudí pre Pána a toto je vlastne, to sú tie skutky spravodlivosti svätých, ktorými sa ozdobuje nevesta. Amen. A teraz proste, my žijeme v takej dobe, ktorá je, tak ako hovorí, a to je aj v Starom zákone, v prorokoch, že ku koncu sa veľmi rozmnoží vedomosť, alebo ľudské poznanie v každej oblasti. V každej oblasti proste vo vede, v tom technologickom pokroku. Už teraz sa napríklad hovorí, že to je 4. technická revolúcia, alebo vedecko-technická revolúcia, že digitálna revolúcia. Už teraz proste je to oficiálny názov, ktorý takto proste používajú aj sociológovia proste v tom, ktorí tak mapujú vývoj spoločnosti ľudskej.
a proste strašne veľa informácií skrze internet a tak ďalej, aj veľa nejakého okultného, tajomného poznania, neviem, z biológie, proste ľudský genóm a všelijaké takéto veci a z toho vzniká veľa všelijakých takých konšpiračných teórií a zaujímavých filmov a rôznych vízií o tom, ako bude vyzerať svet, ja neviem, za 50 rokov, aké budú možnosti, ja neviem, kde bude medicína, že dokážu vypestovať orgány, ja neviem, a nejakú technológiu, nejakú protézu napríklad aj človeku, čo nemá ruku alebo umelé oči, ktoré vyrobia a napoja ich na mozog a takéto a úplne úžasné, svet je z toho nadšený a tak proste z toho vzniká jeden taký chaos alebo taká dezinformácia, napríklad aj taká tá propaganda medzi východom, západom, dobre, kto má vlastne pravdu ohľadom Sýrie a Ukrajiny a všetkoho proste a vo veľkých takých zmetkoch ľudia žijú, veľa sa rozprávajú ľudia, veľa diskutujú o rôznych veciach. A Biblia toto hovorí a tým pádom to vypadá, ako keby my sme mali trochu takú sťaženú prácu, lebo my prídeme s nejakým posolstvom, ktoré je len jednou takou teóriou medzi tisíckami ďalších. Proste. Že ľudia nás vnímajú asi tak, že sme jedna z x skupín ľudí, nie nejak veľká, ktorá prezentuje nejaký svoj názor, nejaké svoje myšlienky. A keď my začneme tvrdiť, že to je ale univerzálna pravda, ktorú hovorí Božie slovo, tak tým pádom, ako keby si proste určitých ľudí hneď odpísal, že už ti nebudú ani viac venovať pozornosť. Už len kvôli tomu. Lebo napríklad dneska sa skôr hovorí, že pravda je relatívny pojem. Neexistuje nejaká absolútna pravda. Pravda je to, čo je pre teba dobré, čo je pre teba pravda. Ale keď chceš prísť nejakou univerzálnou pravdou, proti ktorej sa musíš nejako postaviť a zobrať ho na vedomie a posúdiť tá pravda aj tvoj morálny život, proste tvoje manželstvo, všetko, aj tvoje financie a tak ďalej, no tak to je absolútne nepriateľné pre veľkú časť dnešných ľudí. Ale Boh toto všetko predvídal, dopredu vedel a predsa hovorí o tom, že cirkev zvíťazí a bude proste aj veľká žatva. Veľa ľudí sa obratí. Napriek tomu, ako je to možné? Ako je to možné? Pretože to robí Boh. Pretože to robí Boh. Napríklad Biblia hovorí, že Pavol sadil, Apolo polieval, ale Boh je ten, ktorý dáva vzrast. To je v liste Korinským. To robí Boh. Keby to nerobil Boh, nemáme absolútne žiadnu šancu. Lebo by sme boli skutočne iba jedna zo skupín ľudí, ktorí sa venuje nejakým svojim záujmom. Ale ak je Boh, ak Boh existuje, ak dopredu proste hovoril o histórii, o vývoji sveta a všetko je nie naplánované proste. Všetko vie a odhalil to skrze prorokov. Dobre, a my sa podľa toho zariadíme. Môžeš veriť, že uvidíme veľké veci na tejto zemi. Úplne 100%. Preto netreba byť skeptický, pochybujúci človek, keď sa stretneš s tým, že niekto napríklad nemá záujem. Dnes veľa ľudí v Harvestime bola aj zo Slovenska a boli prekvapení jednou vecou. Na Slovensku sa im nikdy nestane, že niekomu svedčia a on nevie ani kto je Ježiš. V živote nepočul to meno. A tu napríklad stretli mladých ľudí v Prahe na sídlisku a to nevieš, kto je Ježiš, že nie. To si nikdy nepočul, nie. To nič o tom nevieš, nie. Úplne prekvapený, že ako je možné, že takí ľudia existujú. Ale aj tak sa ľudia obrátia. Teda, netreba byť skeptický človek, treba mať vieru, že Boh je schopný a mocný urobiť veľké veci. Že to není na nás, ale je to na Bohu. Nie, že my musíme všetko spraviť. To není výsledok našej driny. My si iba robíme svoju prácu vo viere, že Boh je s nami a Boh to požená, Boh dá z nás. Amen. Že to není, že my musíme robiť všetko. Že Boh sa iba niekde na nás díva a všetko je na nás. To vôbec takto nie je. Ježiš síce povedal učeníkom, že choďte, ale predtým im povedal, mne je daná všetká moc. Preto vy môžete ísť. A jemu je daná všetká moc aj teraz, po 2000 rokoch. Amen. Preto povedal, že choďte. Keby jemu nebola daná všetká moc a povedal by učeníkom, že choďte, no tak to by bola proste veľmi krutá vec. A keby si povedal niekomu, ja neviem, v živote nešportoval proste taký nejaký mestský človek, že choď teraz zabehnúť napríklad polmaratón niekde v prírode, po kolena snehu, bez tréningu, bez výstroja a tak ďalej. To by bolo pre ňo týranie. To by nebola nejaká reálna výzva, ale to by bolo nejaké mučenie skôr, to by bolo za trest. Ale Pán nás neposlal robiť za trest službu, ale to je veľké privilegium, to je veľká výsada, že môžeme slúžiť Bohu, pretože tí, ktorí privádzajú mnohých spravodlivostí, sa budú skvieť ako hviezdy na nebi. Sláva Pánova na nás bude. Amen. Dobre? Preto treba mať veľkú vieru, že áno, treba rozumieť svetu,
Treba rozumieť tým dobám, treba rozumieť veciam, ktoré vo svete sú, samozrejme. Aj včera napríklad bol v Banskej Bystrici seminár o katolicizme. Hovorila tam jedna sestra katolícky vzdelaná, teologicky, ktorá aj vyučovala náboženstvo na základných školách. Potom bola katechetkou, potom tam hovoril Daniel Šober históriu pápežstva, 1000-ročnú, a potom tam hovoril Jardo, ako my sa k tomu máme postaviť. A prečo to hovoril? Aby sme mali tieto informácie, dobre, aby sme vedeli argumentovať k ľuďom, keď s nimi hovoríme. A za tretie, že všetky tieto informácie a že toto vieme, nesmie spôsobiť, že tvoja viera klesne a povieš si to, keď je všetko také záhadné, komplikované, takéto sily proti nám stoja, tak čo my budeme teraz robiť? Nestrácaj kvôli tomu vieru, dobre? To je iba preto, aby si bol pripravený, vyzbrojený, ale toto je pre Boha vôbec, to je nič. Hovorí, že všetci a nepriatelia sú pod jeho nohami. Že už iba jeden musí byť podrobený. A to je smrť. A viete, prečo nepodrobil smrť? Preto, aby sa mohli ľudia obrátiť, mohli byť spasení. Lebo aby mohli byť ľudia spasení, musia byť smrteľní. Áno. Výkonci, ktoré nie sú smrteľné, nemôžu byť spasené, nemôžu to znovu narodiť, nemôžu byť skresení. Amen. Iba preto, nie preto, že by to bol nejaký zvlášť špeciálne silný nepriateľ, ale preto, že Boh ho potrebuje použiť pre svoje záujmy, pre svoje plány. Amen. Amen. Tak toto je. Tak toto je. Takže nie preto, že s ním má nejaký problém, že všetko vedel poraziť, len smrť, to je ozaj taký silný nepriateľ, že s tým aj Ježiš má problém, aj Boh. Není to takto, iba preto, že ho potrebuje vo svojich plánoch spasenia a používa ho pre svoje ciele, ale všetko ostatné je porazené. Takže tieto veci tu sú, ale sú porazené a nemôžu zabrániť naplneniu Božích plánov. Amen. Našou úlohou je robiť niečo a Boh sa k tomu pridá, pretože vo všetkých evanjeliách je napísané, okrem toho, že dal som vám právo a moc, potom je napísané napríklad Markovi, že oni vyšli, kázali a pán spolúčníkov potvrdzal slovo divný. Boh išiel s nimi a spolupracoval, potvrdzoval slovo, niečo konal. Preto to môžeme dosiahnuť úspech, preto bude cirkev rast, preto bude žatva, preto uvidíme veľké veci. Amen. Preto aj na konferencii bude Guillermo Prein, čo je pastor obrovského zboru z Buenos Aires, z katolíckej krajiny, z Latinskej Ameriky, z Argentíny, kde ešte prednedávnom bolo 97% ľudí katolíkov. Dneska už je tam 20% ľudí sú znovuzrodení, Svätým duchom naplnení charizmatickí kresťania. Veľké zbory, megazbory, ktoré, keď sa chcú stretnúť všetci členovia spolu, napríklad majú budovu, kde sa vojde 10-15 tisíc ľudí, obrá musia mať, 5-6 bohoslúžieb za víkend, a keď sa chcú zísť spolu, tak raz za 2-3 mesiace, tak si musia prenajať tie obrovské futbalové štadióny, kde sa 50-70 tisíc divákov vojde a tam si urobia svoje bohoslúžby. Z takéhoto prebudenia takýto služobník príde. A to je za 25 rokov. Predtým hovorili, že veľký zbor v Južnej Amerike, že všetky zbory má okolo 30 ľudí, to bol normálne priemerný zbor, a keď mal nejaký zbor 100 ľudí, to už bol veľký zbor. To už sa divalo, že to je veľký zbor. Takáto situácia bola, hovorím, ešte 25 rokov dozadu, a ešte ani nie 25 rokov, lebo keď sme sa my obrátili, ešte sa nehovorilo o juhoamerickom prebudení. Až tak v 92. 3. možno. To bol Claudio Frejzo na toto. Ešte sa o tom predtým nehovorilo. Vtedy tam začal taký obrovský rozvoj a pokračuje to doteraz. Takže vidíte, že je to možné, že Boh môže urobiť obrovské veci. Nezáleží na tom, akí ľudia majú svetonázor, akí sú komplikovaní, akými duchmi sú zajatí. Keď sa ich Boh dotkne, tak sa obrátia. Amen. Amen. A kedy sa ich Boh dotkne? Keď my robíme svoju službu, svoju prácu. Keď proste rozhlasujeme, rozširujeme evanjelium, proste stále sa niekto obratí. Je to tak, stále niekto pribudne, stále niekto príde a teba to raz aj prekvapí, že sa taký človek môže obrátiť, alebo taký človek, by si myslel, že niekto iný by si povedal, že tak tento sa stať môže obrátiť. Tento, bezdomovec aj tak nemá žiadnu nádej, už je úplne hotový, tak on by sa hádam mohol obrátiť. Áno, ak obrátia sa ti takí ľudia, že by si vôbec nepovedal, že on by mal nejakú potrebu v živote, nejakú takúto biedu a predsa je zachránený, príjme Pána. Amen. Takže žijeme v dobe, kedy sa veľmi zahmlievajú pravdy Božieho slova. Dobre. Satan toto robil vždy, lebo je cherub zastierajúci. Vždy zastieral pravdu Božieho slova. Hneď na začiatku Biblie, keď hovorí najprv Boh s Adamom aj s Evou, ploďte sa, množte sa, naplňte zem, podmaňte si ju, zo všetkých stromov jesť môžete, ale zo stromu, ktorý je prostred raja, zo stromu poznania dobrého a zlého, z toho jesť nebudete.
A hneď potom tam prišiel jeden už cherub, vyhnaný z Božej prítomnosti, Satan, a začal proste zahmlievať Božie slovo. Použil to, čo povedal Boh, tie slova, a začal to všelijako točiť, krútiť, zahmlievať, motať, iný význam tomu začal dávať, chápeš? Vec, ktorá bola ľuďom na prvý pohľad úplne zjavná, on proste nejakým rozhovorom, ktorý trval pár minút, alebo viac proste, dosiahol to, že zrazu to, čo bolo úplne jasné, on tomu dal úplne nejaký význam a úplne ich zmiatol. Úplne do nejakého chaosu priviedol Božiu reč. A o toto je v histórii celého ľudstva, odvtedy až doteraz. Toto je proste ten najväčší problém. Že vždycky sú na tejto zemi síly, ktoré sa snažia v podstate úplne jednoduché posolstvá o spasení, o uzdravení, o požehnaní, o vytrhnutí a tak ďalej. Kto je prostredník novej zmluvy, ako je možné získať spasenie. Úplne jasné veci. A sú tu takí duchovia proste, ktorí dajú moc a silu ľuďom a organizáciám, ktoré proste neustále toto nejakým spôsobom zahmievajú. Oni tvrdia, že oni tiež hovoria za Boha. My tvrdíme proste, že tu stojíme za Pána, že bojujeme za ňo a hovoríme za ňo. Hovoríme jeho posolstva. A niekto im povie, nie, to my hovoríme jeho posolstva. Alebo nie len vy, ale aj my. Každý do svojho pohľadu. A podobne. A to môžeme zobrať na tej globálnej úrovni, že to by ti povedala napríklad jedna taká new ageacká myšlienka. To pochádza z hinduizmu, to viete, ako tí slepci traja hovoria o tom slonovi. Nie? Proste, že slon je ako hadica, slon je ten strom a slon je nejaký berán. Dobre, že všetci hovoria o tom istom, ale každý z tej svojej skúsenosti. Že takto je to medzi náboženstvami, že všetci hovoríme o tom jednom Bohu, ale každý o svojich skúsenosti. A to strašne pekne znie, ale je to úplný nezmysel. Lebo nie, vy hovoríte o iných bohoch, vy hovoríte o padlých anioľoch, falošných bohoch, my hovoríme o Bohu Abrahama, Izaka, Jákova, otcovi Pána Ježiša Krista, stvoriteľovi neba a zeme, sudcovi celého sveta, živých aj mŕtvych. Amen. Takto to je. A vždycky proste, a nie len na tej globálnej úrovni, ako je islám, buddhizmus, hinduizmus a ďalšie takéto náboženstva, ale v rámci kresťanstva. My v našej časti sveta tu máme tento boj v rámci kresťanstva, lebo najprv bol proste pápežský systém v celej bývalej rímskej ríši. Dobre? Císar východorímskej ríše rozdelil západorímsku ríšu rímskemu biskupovi, ktorý prevzal úrad rímskeho cisára. Dobre? Do úradu rímskeho biskupa, ktorý si uzurpoval moc, že je hlavou všeobecnej cirkvi, tam vzniklo slovo katolíckej, dobre? Že je hlavou všeobecnej cirkvi, to znamená katolícka. Veľa ľudí to proste odmietlo, povedalo, že nie, napríklad Antiochínsky biskup, Efeský, proste ďalší povedali, že nie, my toto odmietame, toto nie je naša autorita, tak povedali, dobre, tak sme hlavou všeobecnej rímsko-katolíckej cirkvi. Takto vznikla v 5. storočí rímsko-katolícka cirkev. Dobre, tak vznikla rímsko-katolícka cirkev. Už predtým boli napríklad všeobecné koncily cirkvi. V 4. storočí bol prvý. A vtedy ešte bolo viacero centier kresťanstva. Dobre, a takto vznikol pápežský systém. Potom, ako bol Rím dobitý proste, tak východorímsky cisár dal mandát alebo autoritu, alebo poveril tohto rímskeho biskupa, aby vytvorili na bývalom území rímskeho impéria ríše, alebo národy, alebo štáty, kráľovstva, dobre, Longobardia, neviem, akí boli všetci a tí ostatní, a tam nad nimi bude mať moc svetskú aj duchovnú. A takto vznikla moderná Európa, tú, ktorú poznáme, a odvtedy to bol taký dominantné, odkedy sa stalo kresťanstvo akoby štátnym náboženstvom Rímskej ríše a potom ďalej v tomto pápežskom systéme. Odvtedy všetkých týchto národov, kde žijeme aj my, bol toto dominantný svetonázor, náboženstvo a taká duchovno-politická sila, ktorá ovplyvňovala všetkých ľudí, alebo inak iným spôsobom panovala nad všetkými ľuďmi. Napríklad katolícka cirkev, keby sa s takýmito ľuďmi rozprával, nikdy ti nebudú hovoriť o vytrhnutí, alebo neviem, 1000-ročnom kráľovstve, lebo oni si myslia, že 1000-ročné kráľovstvo už je. Že odkedy tento rímsky biskup dostal túto moc, že začalo proste 1000-ročné kráľovstvo. Oni proste tomuto veria.
Že to je skutočne, že kráľuje na celom svete a preto chceli aj dobiť aj násilím alebo iným spôsobom celý svet, ako sa len dalo. Preto takto kolonizovali, ja neviem, Afriku, aj Južnú Ameriku, aj Severnú a s veľkou nevôľou niesli, keď sa niekto vzoprel tejto vláde, tak proti takýmto vyťahli aj krížové výpravy, normálne vojenské výpravy, keď sa nejaký európsky národ zopral, napríklad aj Čechy. Že? Tak Biela hora, to je presne o tom. Keď sa aj Čechy vzopreli proste tejto pápežskej vláde, proti Británii nie, lebo bola moc silná, ale aj tak viedli tú korzárskú vojnu proste so Španielskom a s Francúzskom. To bolo presne o tom, že to mal byť akože trest. To boli trestné výpravy za to, že si dovolili vzbúriť sa proti vláde legálneho pánova, kráľa, kráľov, ktorý mal od Boha moc vládu na tomto svete. Toto je to chápanie. A ich posolstvo, ktoré majú akože duchovné, není posolstvo Biblie. Není to posolstvo spásy, posolstvo Biblie. Lebo o čo vlastne ide v tomto svete? Čo je kľúč? Svet je rozdelený na dve kategórie ľudí. Lebo Boh rozdeľuje ľudí na dve kategórie. Dobre? Sú spravodliví a sú není spravodliví. Dobre? Sú spravodliví, ktorých Boh vidí, ako, že sú spravodliví, ako napríklad Abraháma a ďalších, že tento človek je spravodlivý. A ten, kto je spravodlivý, ten má väčší život, toho čaká vzkriesenie, ten má vypočuté modlitby od Boha, ten je ranami Pána Ježiša Krista uzdravený, ten môže hľadať Božie kráľovstvo a všetko od sa bude pridané, ten môže čokoľvek prosiť Otca v mene Pána Ježiša Krista a ten mu to dá. Dobre? Takže spravodliví majú veľké zasľúbenia, veľké požehnania sú v Biblii pre spravodlivých, že budú na veky prebývať s Pánom, že Ježiš odišiel do neba, aby nám pripravil príbytky, keď ich pripraví, tak nás poberie k sebe a tak ďalej. A to všetko sú nie zasľúbenia pre všetkých ľudí, ale to sú zasľúbenia pre spravodlivých. A potom sú ľudia, ktorí nie sú spravodliví a tých môžeme rozdeliť na niekoľko kategórií. Napríklad jedna je taká, ktorí si myslia, že sú spravodliví, ale nie sú. A potom sú takí, ktorým je to úplne jedno. Dobre? Ateistu vôbec nezaujíma, či je spravodlivý alebo nie. To je posledné, čo budú zaujímať, kedy sa s ním chcel rozprávať. Že asi spravodlivý. Tak on by to chápal tak, že či je spravodlivý v ľudskom zmysle, či je čestný, či napríklad vyplatil faktúru niekomu, ako slúbil, proste, či dodržal svoje slovo, tak takto by chápali, či je spravodlivý. A to by ich ešte zaujímalo, ale v tom duchovnom zmysle, či si spravodlivý pred Bohom, to im je úplne jedno, pretože ho vôbec nezaujíma, či nejaký Boh je alebo není. A potom sú ľudia, ktorí si myslia, že sú spravodliví a ako k tomu prišli, k tej myšlienke, tak, že uverili nejakým falošným posolstvám, že ich niekto oklamal, niekto ich zviedol. A toto je práve tá situácia, v ktorej sa nachádzame. Dobre? Ako učí Biblia, že je možné získať spravodlivosť? Prvýkrát v Biblii to nájdeme napísané v prvej knihe Mojžišovej 15. kapitola 6. verš. Môžeme to otvoriť. Prvýkrát, keď toto v Biblii nájdeš, a hovorí tu Biblia toto. Môžeme to prečítať aj od prvého verša. Po nejaké době měl Abram vidění, ve kterém dostal Hospodinovo slovo. Neboj se, Abrame, já jsem tvůj štít, tvá nesmírná odměna. Abram odpověděl, Hospodine, pane můj, co mi chceš dát? Chodím životem bezdětný a svůj dům zanechám Eliezerovi z Damašku. Pohleď, nedal si mi potomka, pokračoval Abram. A tak mým dědicem bude můj čeledín. V tom dostal Hospodinovo slovo. Ten tvým dědicem nebude, tvůj dědic vyjde z tvých vlastních beder. Vyvedl je ven a řekl, pohledni k nebi a spočítaj hvězdy a budeš-li je moci spočítat. Pak dodal, tolik bude tvého semene. Abram tehdy uvěřil Hospodinu a ten mu to počítal za spravedlnosť. Dobre, musíte pochopiť, že toto všetko sú potomkovia Adama a Evy. Dobre? Teda sú to ľudia, ktorí sa už narodili v hriešnom padlom stave. Dobre? To sú ľudia, ktorí sa narodili už v hriešnom padlom stave. Nikto z nich nebol spravodlivý. 3. kapitola listu Rímanom hovorí, nie je spravodlivého ani jediného. To je od Adama až do teraz. Nie je ani jediného spravodlivého. A dokonca potom to špecifikuje pre Židov, ktorí mali zákon od Mojžiša, teda od Boha, ktorý prišiel skrze Mojžiša, hovorí, ani skrze zákon nikto nikdy spravodlivosť nezíska. A potom hovorí, že ale Boh dáva ľuďom spravodlivosť zadarmo, milosťou skrze vieru. A v 4. kapitole dáva príklad Abrahama a Davida, že to boli mužovia, ktorí získali spravodlivosť od Boha zadarmo ako dar a bolo to tak, že uverili. A cituje tam Pavol tento verš, že Abraham uveril a bolo mu to počítané za spravodlivosť. Chápete? Takže to boli hriešni ľudia, aj Abraham. Hriešni ľudia, normálni hriešni, klasickí.
Možno, že bol morálnejší ako ostatní ľudia a bol to dobrý človek, ale predsa v sebe nemal večný život, lebo bol hriešným človekom, lebo sa narodil hriešným predkom. Dobre, bol potomok hriešných ľudí, preto v ňom bol hriech, preto bol pod vplyvom smrti, ale Boh, čo urobil? Urobil ho spravodlivý skrze vieru. A on je v nebi. Odkiaľ môžeme vedieť v nebi? Pretože Ježiš hovoril jedno podobenstvo o jednom bohatom človeku, ktorý zomrel, a chudobnom človeku, ktorý zomrel. A ten bohatý sa dostal do miesta múch, do pekla, a ten chudobný sedel v Abrahamovom lode. A ten na ňo kričí, že Otče Abraháme, že pošli Lazara, aby mi aspoň kvapkou vody zlažil moje torem. Pána, nedá sa, je rozdiel medzi vami a medzi nami. Takže otec Abraham bol kde? Spasený. Amen. Takže jeho problém už vôbec smrť nebola. Pokiaľ máš ísť po smrti do neba alebo na nejaké dobré požehnané miesto, vtedy to ešte nebolo v nebi, ale v Šeole bolo miesto potešenia a radosti, kde spravodliví očakávali Ježiša Krista, ktorý privedie do neba. Takže bolo to dobré miesto. Preto pre spravodlivého človeka smrť nebol žiadny problém. Lebo sa nedostane niekde nie, že sa prestane existovať, alebo bude iba takým tieňom proste, a bude iba takou blúdiacou dušou, alebo bude horieť v nejakom kotli, kde ho čerti varia, alebo opekajú na ražni, alebo niečo také. To už nebol problém, pretože takíto spravodliví ľudia sa dostali na dobré miesto, ktoré Boh pre nich pripravil, aby tam počkali, kým príde Mesiáš, kým príde Ježiš Kristus. Ktorý urobí čo? On má kľúče Davidov, ktorým otvorí nebo. Halelúja. Takže takto to je. Preto spravodlivý človek sa môže stať skrze vieru. Dobre, tu hovorí Biblia, že Abraham uveril. Čomu uveril? V tom dostal Hospodinovo slovo. A potom je 6. verš. Abraham uwierzył Hospodinu, uveril jeho slovu. A celé to bolo postavené na tomto. Celé spasenie človeka, celé to, ako sa človek stane spravodlivým, je, že uveríš Hospodinovu slovu. Tomu posolstvu, ktoré aktuálne Boh hovorí. Aké je aktuálne posolstvo dnes? Dobre, že Ježiš prišiel na túto zem, aby zomrel za naše hriechy, vstal z mŕtvych pre naše ospravedlnenie a otvoril pre nás nebo. A Biblia hovorí v Rímanom 10. kapitole 9. verš, že ak v srdci uveríš, ak ústami ho budeš vyznávať ako Pána, a v srdci uveríš, že ho Boh z mŕtvych, budeš spasený, lebo srdcom sa verí na spravodlivosť, ústami sa vyznáva na spasenie. Amen. Takže ak si toto urobil, ak si v srdci uveril, tak si spravodlivý, ak ústami vyznávaš Pána, si spasený. Si spravodlivý človek, takže patríš do tej množiny spravodlivých, preto sa nemusíš bať smrti, ani budúcnosti, ani ničoho. Boh je na tvojej strane, používa ťa, jeho ucho je nakoniec tvojim prosbám. Amen. Pripravil pre teba príbytok v nebesiach. A teraz je na zemi, napríklad tu je stále ten papežský systém. A čo je zaujímavé, keď sme tu boli naposledy, potom sme sa stavili v Tábore, v tom Husitskom múzeu. A čo je zaujímavé, okrem Olomouca a Budějovic, všetko bolo prebudenecké. Vážne. A myslím, že v Plzni ešte. Plzeň, áno, Plzeň. Budějovice, Plzeň, Olomouc. Stále som si to chcel dobre zapamätať. Všade bolo prebudenie. Tu nás nejakú vodu nie. Boli tu vojaci, boli tu vojenské posádky, ktorí odolávali proste, alebo na silu proste bránili tomu, aby sa, rozširovalo evanjelium. Teraz nehovorím len o husitoch, to bol extrém, dobre? Ale okrem husitov boli aj to bratské hnutie, tí bratši. To boli normálne ľudia, ktorí kázali presne toto, Bibliu, ktorí preložili potom aj králickú Bibliu a tak ďalej, kázali o spasení skrze vieru. Dobre, všetky takéto veci. Husiti to bolo skôr také politické. To bolo proste už, keď sa do toho zapojila šlachta, bolo to také mocenské boje, politické, ale aj tak to bolo v zoprení Sarinu. Ten Tábor, to mesto, to bol extrém, proste nechcel by som tam bývať. To bolo akože dobré, ale tam bol normálne tvrdý režim, proste si musel poslúchať, neviem, všetko možné, takže to bolo, by som povedal, také sektárstvo. Dneska by sme to označili za sextu, za taký nejaký extrém. Dobre, že začiatky boli dobré, ale potom sa do toho zapojili aj neznovuzrodení ľudia, ktorí to chápali len politicky a tak, a už to bolo nezdravé. Ale predsa len boli aj prebudenecké hnutia. No a posolstvo tohto papežského systému a katolíckej cirkvi je také,
že spasenie môžeš získať, alebo spasenie spravodlivý sa nemôžeš stať bez nich. Pretože oni majú jednu špeciálnu kastu ľudí, ktorá sa volá klér, dobre, a to sú vysvetení ľudia. Oni majú vysviacku, sú vysvetení, dobre. A vysvetení sú preto, lebo majú to nasledovníctvo od Petra až doteraz nepreušený, ja neviem, 250, neviem koľký pápež. To je nasledník svätého Petra a z neho to ide proste sa skrze skladanie rúk, to špeciálne, ktoré vysvetľuje človeka, dostať ľuďom. A títo vysvetení ľudia, tí majú moc napríklad premeniť, keď tí dvaja chlapci začnú mávať tými kadidlami, dobre, potom zazvoní zvonček, on niečo urobí a má moc proste urobiť z cesta, ktoré normálne upiekli mníšky, niekde v kláštore, má moc toho urobiť telo Kristovo. Dobre? A iba poslušné ovečky to dostanú, ktorí napríklad nie sú rozvedení, ktorí sú poslušní a tak ďalej. A keby chceli, tak môžu, kto sa im nepáči, exkomunikovať. Napríklad pápež exkomunikoval Napoleona, ale Hitlera nie, to je zaujímavé, že? Hitler napríklad nebol exkomunikovaný nikdy. To je zaujímavá vec, nie? Lebo bol dobrý syn cirkvi. Plnil ich záujmy politické. Tak to je. Napríklad, neviem, možno viete, že aj v Argentíne sú, na juhu Argentíny, tam v ohňovej zemi sú proste mesta, tam to vyzerá ako v Alpách. Sú to normálne mesta, kde sa skoro nemecky hovorí, nemecké nápisy, a to sú všetko mesta, kde boli, proste, kde emigrovali cez tzv. Krysie cesty, vojnoví zločinci, hlavne Nemci, alebo nemeckí hovoriaci po druhej svetovej vojne. A to sa robilo cez katolícke farnosti proste, tam boli prevádzačské skupiny a tak ďalej. Takže, a to je jedno proste, história je zaujímavá, o tom nechcem hovoriť, ale to chcem hovoriť, že to posolstvo, ktoré kážu oni, nie je evanjelium. Aj keď tam nájdeš Bibliu, aj keď sa tam občas cituje niečo z písma, aj keď sa tam používajú aj náboženské slova, Pán Ježiš, alebo Svätý Anjeli, Svätý Boh, alebo niečo takéto, tak chcem vám povedať toľko, že to posolstvo nie je evanjelium Ježiša Krista. Nie je to učenie apoštola prorokov. Je to proste presne to, ako keď Satan vysvetlil Adamovi a Eve, čo vlastne Boh povedal. Chápeš? Niečo Boh jasne povedal a oni to vyložia tak, že tomu dajú úplne iný význam. Chápeš? Preto sa s tým veľmi dobre panovalo a ovládalo, lebo každý sa bojí ísť do pekla, samozrejme. A teraz si predstav, že je tu skupina ľudí, ktorí o tom môžu rozhodnúť, že ty sa do nema nedostaneš. Sice už si tam bol, ale my ťa exkomunikujeme. Vygumujeme tvoje meno z knihy života. A keď my ti nedáme rozrešenie, tak nebudeš mať vypustené hriechy. A keď my ti nedáme príjmanie, tak nemôžeš prijať Ježiša Krista. Lebo ho môžeš prijať iba do Kristiána. Vysveteného človeka. A toto je proste oficiálne stanovisko tejto organizácie dodnes. Ona sa nereformovala, nezmenila. Potom bola reformácia a tá reformácia pôvodne chcela reformovať túto cirkev, ale ona je nereformovateľná. Takže sa nereformovala a takíto reformovane zmýšľajúci ľudia museli túto cirkev opustiť a založili sa nové denominácie. Luteráni, morálski bratia, metodisti a tak ďalej. Lebo vidíte, ako skončili v histórii tí, ktorí to chceli reformovať. Ako Jan Hus. Alebo sa podvolili, ako napríklad František z Asízy, to bol pôvodne tiež reformátor, ale on sa zlakol, bal sa o život, tak sa rozhodol proste, oni mu dovolili urobiť rád, to bola dohoda, kde si môžu veriť svojim veciam, ale ich oficiálne učenie bude toto. Eucharistia, omša a všetky tieto veci. Tak to je. Takže v takomto svete my žijeme. A teda ten najväčší duchovný boj je o toto posolstvo. Celé, o čo ide v tomto svete, je o to, či sa toto posolstvo ľuďom dostane, dobre, či ľudia budú ochotní toto príjmať a vnímať, dobre, a celé to, o čom ide, keď hovoríme o duchovnom boji, tak za týchto posledných 2000 rokov ohľadom cirkvi je to o tomto. O tomto. Je to o Izraeli, za prvé a hlavne teraz v posledných časoch, lebo Boh už začína zobúdzať Izraelom, viedať Izraelom. Napríklad tak, ako je utečenecká vlna z toho arabského sveta do Európy, tak je zasa veľký exodus, o tom sa moc nehovorí, z Európy Židia utekajú do Izraela. Z Francúzska nikdy neodišlo toľko Židov, ako teraz v roku 2015. Pretože tam nemôžu chodiť s kipou na hlave.
Tam boja sa deti dať do židovskej školy, lebo pred školou čakajú gangy tínedžerov arabských, ktorých tam linčujú. Naozaj. Nemôžu ľudia ísť sobotu do synagógy. Lebo cestou zatiaľ ešte nie spáš do mesta útoky, ale vytrikujú na nich davy o muslimov, proste zatiaľ sa ho vyhrážali, policia je tam, chráni ich, ale predstav si, že ideš do zbora, okolo teba je davy tisíc naštvaných ľudí, ktorí na teba kričia, neviem čo, že sa treba zabiť a zničiť a tak ďalej. V takomto svete my žijeme. Dobre, a samozrejme, že diabol proste bráni tomu, aby sa rozširovalo evanjelium a tiež takými dvomi pozíciami. Za prvé tým, že sa snaží zabrániť to hovoriť v cirkvi, a za druhé, že sa snaží vytvoriť v listiach generácií ľudí také draží, že ich to vôbec nezaujíma. A teraz takto vyzerá svet. V dnešnej dobe, v ktorej my žijeme, táto generácia, v ktorej my žijeme tu v Čechách, tak presne toto je duchovná situácia, takto vyzerá svet. Že za prvé, nikto nebráni kresťanom hovoriť, čo sa týka napríklad slobody slova, alebo tak evanjelium, nikto nám nebráni, ale kresťania nehovoria masívne evanjelium preto, lebo sa mi zdá, že tomu ani úplne neveria. Prestali v tom mať jasno aj protestanti. Prestali v tom jasno, že v čom je vlastne ten rozdiel medzi katolíckou, že o čom vlastne bola ten protest, tá reformácia. Čo to vlastne bolo tých 92 test, ktoré Luther pribil na dvere hradu vo Wittenbergu. O čom šlo? A povedia, veď sme to isté. Veď veríme takisto. Tú istú Bibliu čítame, toho istého Boha vyznáme, toho istého Ježíša Krista vyznávame. A v čom to vlastne bolo? Ľudia už nechápu. My keď sme sa ešte obrátili, tak nás strašne tieto veci zaujímali. Stále sme riešili, že či je krst deti dobrý, alebo nie je krst deti dobrý. Je krst vôbec to poklad alebo to nie. Je toto pravda, alebo to nie je pravda. A strašne nás zaujímalo, aká je pravda. A videli sme to v Biblii a to bolo proste najviac, čo nás vlastne zaujímalo. Samozrejme, že tým, že je to Slovensko, je to trochu iné ako tu. Ale toto bolo to, o čom sa hovorilo. To bola tá hlavná téma, napríklad pouličnej evangelizácie. O čom boli pouličné evangelizácie? Presne o tomto. O tomto sa kázalo na uliciach. Presne o tomto. Vždy to bol taký akoby konflikt, lebo ľuďom ukazuješ pravdu a keď im ukazuješ pravdu, nutne narazíš na to, že musíš sa vyjadriť k týmto veciam. Nemôžeš to nejakým spôsobom obísť. Ak chceš hovoriť evanjelium v katolíckom prostredí, nejakým spôsobom nevieš obísť, ja neviem, pápežstvo, kňazstvo, Máriu, očistec, odpustky, omšu, eucharistiu, povede, proste to nevieš obísť. Nevieš to obísť. Ak chceš ľudí z toho vyviesť, nedá sa to urobiť tak, že sa k tomu nevyjadríš. Že chceš byť nábožensko-politicky korektný a chceš povedať také sterilné evanjelium, ktoré vlastne nehovorí vôbec nič. Že buďme dobrí. Usilujme o svetový mier. Výborne. Zaprvé je to úplná utopia. A je to úplne nič nehovoriace sterilné reči. Tak to hovorí pápež. Všetci mu za to tlieskajú. Lebo hovorí nič. Hovorí tak, aby sa nikoho nedotkol. Hovorí tak, aby nepomenoval žiadny hriech. Povedia, že hriech je ja neviem, nadmieru čerpať prírodné zdroje. Znečisťovať planetu, životné prostredie, to je hriech. Ale to je proste také všeobecné, nikoho to neusvedčí. Hriech je nespravodlivé prerozdelenie bohatstva medzi severnou a južnou polobulou, napríklad. To je pekné. Zaprvé s tým aj tak nikto nič neurobí, je to úplne nič nehovoriace a to sú výborné kázne. Prídeš, niečo povieš, pol hodinu a nepovedal si nič, ale znelo to dobre. A nič to neznamená. Neznie to krásne, keď povie, že napríklad pápež sa na Svetopeterskom námestí pomodlil za svetový mier. Všetci povedia úcta. Zajímavé, že ho Boh nevypočúva. Žiadny svetový mier sa nekoná. Je to tak. A najzarážajúcejšie na tom je to, že proste ani charizmatickým ľuďom to proste prestáva byť jasné. Normálne vidíš, ako ja neviem, charizmatickí kazatelia z protestantských kruhov úplne v pohode idú na konferencie, ktoré poriadajú katolíci, proste úplne im nevadí, že je tam niekde v rohu socha Márie, nevadí, že sa tam zaspieva pesnička o Márii, niečo alebo takéto. Proste povedia, že to je ich cítenie náboženské, to je ich vyjadrenie viery. My zase sme v tomto špecificky a dôležité je, že veríme v Ježíša Krista. Už bolo dosť toho, tých hádov a tých konfliktov. Čo sme malé deti, aby sme sa hádali, kto má pravdu. Tak potom asi aj Ježiš bol malé dieťa, lebo nerobil nič celý svoj život, pokiaľ bol na zemi, ale neustále sa hádal o tom, kto má pravdu. Prečítaj si Jánovo evanjelium. Tam je toľko hádok o tom, kto má pravdu, tak potom asi bol mimo.
Alebo nesúďte, aby sme boli súdení. Nemali by sme takto hovoriť o brátoch proste, že prečo napríklad Ludvík má konvertovať ku katolíctvu. To je proste jeho osobný vec, to nie je jeho osobná vec. On je verejná osoba, to nie je jeho osobná vec. Prečo sa potom apoštol Pavol vyjadroval Alexandrovi, k Hymeneovi, k Diotrefesovi? Prečo sa k ním vyjadrujú? Veď to bola ich osobná vec. To nie je. Oni nekázali sterilné veci a sterilné kázania, pretože to je boj. Tu sa jedná o spasenie, o večný život. Amen. Ako? Pretože to je otázka života a smrti. Ako je možné získať takú spravodlivosť, že Boh ťa uzná za spravodlivého? Lebo spravodlivý je požehnaný, je zachránený, je spasený, ide do neba, má odpustené hriechy, je požehnaný, je dedičom Abrahámovi, požehnaný, ide po úzkej ceste a prívisí v nebi. To je spravodlivý. To hovorí Biblia o spravodlivý. Teda je absolútne, a Boh ukázal, napríklad pozrite sa list Korinským, 1. 15. kapitola. Pozrite sa od 1. verša. Bratši, chci vám připomenúť evangelium, jež jsem vám kázal, jež jste přijali a v němž stojíte, jimž jste spasení, pokud se ovšem držíte slova, které jsem vám kázal, jinak jste uvěřili zbytečně. Předal jsem vám to hlavní, co jsem sám přijal. Kristus zemřel za naše hříchy podle písem, byl pohřben, na 3. den byl vzkříšen podle písem, ukázal se Petrovi, potom 12, potom se ukázal mne, více než 500 bratrů najednou, ktorí už zesnuli, ale většina z nich ještě žije. Potom se ukázal Jakubovi, potom všem apoštolům, naposledy ze všech se ukázal i mne, nedochůd četí, jsem totiž ze všech apoštolů ten nejposlednější, nezasloužím si ani být apoštolem nazýván, vždyť jsem kdysi pronásledoval Boží církev. Milostí jsem to, co jsem, a jeho milosť ke mne nevyšla na prázdno, pracoval som víc než oni všichni, avšak ne ja, ale Boží milosť, ktorá je se mnou. Toto kážeme, tak jak ja, tak oni, a tomu ste uvěřili. Amen. Když se káže o Kristu, že byl vzkříšen z mŕtvych, jak mohou někteří z vás popírať z mŕtvych stání? A tak ďalej. A tak ďalej, chápeš? Teda, toto je evanjelium. Dnes proste asi sa v oficiálnych kruhoch káže takéto evanjelium. Takto by som to nejak povedal. Že je Boh, ktorý nás všetkých miluje. Dosť bolo konfliktov a hádok, zjednoťme sa. Toto je dnešné evanjelium. Toto je evanjelium dnes tohto sveta, populárne vo svete. Dobre? Také, ktoré vytvára takú ekumenu a nie už ani medzi protestantami a katolíkmi, ale všetci veriaci. Že dosť bolo bojov. Pozrite sa, koľko utrpenia, koľko bojov bolo kvôli našim rôznym presvedčeniam. Už sa prestaňme hádať. Najdôležitejšia je láska. Veríme v Boha. Veríme v Neho. Boh je dobrý. Chceme mier. Majme sa radi. Toto je proste dnešné evanjelium. Samozrejme, že potom aj kresťania musia ubrať zo svojho posolstva. Samozrejme, že aj ubrali. Napríklad minulý rok, 2015, pápež František dal oficiálne vyhlásenie Vatikánu. On si to môže dovoliť, lebo sedí na tzv. Pápežskom stolci. A keď sa naň posadí, tak vydá vyhlásenie ex cathedra, ktoré má takú istú platnosť ako písané Božie slovo. Preto pre nich Biblia pre nich není najpodstatnejšia, pretože ústna tradícia má pre nich takú istú váhu ako Biblia. Tým darmo povie, že na nebo zatie Panny Márie není v Biblii. Oni povedia, je to ústna tradícia. To má pre nich rovnakú váhu. A potom vyhlásenia pápeža ex cathedra, to je tretí zdroj, nazýva sa to, že apoštolské učenie. Dobre, to znamená, že majú apoštolský učiteľský úrad, to je pápežský úrad, že on môže vydať výroky, ktoré majú platnosť Božieho slova. Takže Biblia není uzavrený kanon. Amen. A napríklad tento rok dal takéto vyjadrenie, že katolícka cirkev alebo učenie o evolučná teória není v protiklade s kresťanským učením a veľký tresk a evolúcia bol proces, akým Boh stvoril všetko, čo je vidieť. Tak potom klame on alebo Ježiš. Lebo Ježiš povedal, napríklad Mojžiš hovorí, že svet bol stvorený takto. Na počiatku bola tma nad priepasťou a tak ďalej, zem bola neladná a pustá, potom Boh riekol, to a to bol prvý deň. Potom riekol, až kým stvoril človeka a potom 7 dní odpočinul. Hovorí, že takto Boh stvoril svet. Dobre? A Ježiš povedal, napríklad keď pri
prišli za ním tí bratia, vieš, že proste, ja neviem, že pošli, to hovorí ten Abraham, že pošli Lazara, mám ešte 3 bratov, aby išiel za ním, aby im povedal, aby proste sa obrátili, hovorí Ježišovi, že daj nech vstane tento človek z mŕtvych, povie mojim bratom, aby nedostali sa na to miesta kde som aj ja. A Ježiš povedal, že majú Mojžiša a prorokov, tých nech počúvajú. Ak neveria Mojžišovi a prorokom, nebudú veriť ani keby niekto z mŕtvych stal. To znamená, že Ježiš povedal, že Mojžišovi a prorokom sa dá veriť. Nie len dá veriť, ale treba im veriť. To není omyl. To není niečo, čo sa dá reformovať, čo sa dá meniť. Božie slovo sa nedá reformovať. Nedá sa meniť, pretože to je pravda. Takto všetky veci prebehli. Ježiš to povedal, verte Mojžišovi, verte prorokom. Preto starému zákonu písma môžeš veriť. Amen. Povedal to tak? Povedal. A vidíš, napríklad sa dá aby bol populárny, dôveryhodný, aby mal nejaký spoločenský kredit, tak uberie, pritom Ježiš povedal, že kto by ubral. Nikto tohto proročstva tomu bude ubrať a kto by pridal, tomu bude pridané rád, ktoré sú napísané v tejto knihe. Takže oni úplne kľudne čokoľvek z tohto uberú, len preto, aby bol populárny. Takže dneska sa nekáže toto evanjelium o vzkriesenom Ježišovi Kristovi, pretože to je príliš konfliktné. Pretože Pavol to kázal v Aténách a vyvolal to konflikt. Ale aj tak sa ľudia obrátili. Dionýzos Areopagský, Damaris, nejaká žena a ďalší tých menuje, že aj tak uverili, aj tak sa obrátili. Pavol proste nebol taký populista, že keď videl, že to je nepopulárne, tak to potom som zmenil a urobil ho nejakým iným, že tam začal rozprávať o láske Božej, o svetovom miery a o tom, že všetci sme dietky Božie. Toto nehovoril ani Pavol, ani Ježiš, ani nikto, ani Luther, ani Hus, ani tak. A práve tým, že poznali pravdu, zistili, že aká lož, aký blúd, aká tma je vo svete a začali to kázať, aj keď to bolo konfliktné, aj keď to bolo neviem aké, ale spôsobilo to prebudenie. Amen. Spôsobilo to prebudenie. Samozrejme, že myslí si, že keď kázal Hus, že všetci ho mali radi, že celá Praha bola z neho úplne na veky. Nie, len tí, ktorí chodili na tie zhromaždenia, aj to nie všetci. Niektorí tam chodili aj so zlými úmyslami, aby mohli žalovať, udávať ho proste. Je to tak. Takže je to normálne proste. Toto je ale naša služba. To sa Bohu nevymklo z rúk. On proste chce, aby my sme toto kázali. Aby sme proste toto hovorili na bodka. Za prvé, aby sme seba chránili nepoškvrnených od sveta. My v tom musíme mať jasno, aby nás nikto neoklamal, aby sme neskončili tak, ako mnohé protestantské cirkvi, že dneska proste všetkému veria proste. Aj Eucharistii, aj pápežstvu, aj všetkému veria, tak potom nechápem, na čo sú protestanti. Tak nech sa vrátia do kostola. Len preto, aby mal kazateľ plat, proste len to jediné drží pri živote tú cirkev, alebo ten zbor. Na čo to je? Tak potom proste, ak je to jedno, ak sme jedno, no tak prečo potom vôbec funguje taký zbor? To nemá zmysel, veď je tu kopu kostolov postavených, niektoré sú aj prázdne, nemusia nič riešiť, nemusia starať budovu nemusia kázať evanjelium, majú to zo väčšie. Všetko je v poriadku. Nebudú mať žiadny boj, žiadny konflikt. Bolo by to oveľa pohodlnejšie, akurát, že to nie je Božia vôľa. Akurát, že my sme Boží služobníci a my máme byť svetlo, ktoré svieti, máme byť solou tejto zeme. Sol pôsobí rôznym spôsobom. Niekedy ti ochutí jedlo, dobre, nie? Niečo zakonzervuje. Keby si napríklad bol niekde porezaný a dotkneš sa soli, tak ťa to začne štípať. Keby ti padla do oka, proste tak ťa to tiež štípe. Sol je zvláštna proste. Tam, kde príde do nejakého takého voči nej nepriateľského prostredia, tak aj štípe, je to nepríjemné, ale je to nutné, pretože to potom dezinfikuje, vylieči, uzdraví. Amen. Halelúja. Tak toto je. Takže toto je našou úlohou na tejto zemi. Toto my máme robiť a keď my, bratia, toto robíme, tak sa vôbec nemusíme bať výsledku a úspechu. Boh je s nami, Boh to použije a dá nám zrast. Aký už nám dá, to je na ňom, to je jeho vôľa. My chceme samozrejme čo najväčší, ale najdôležitejšie je, že sa dostaneme do neba a dostaneme odmeny. Že spravodliví a tí, ktorí mnohých privádzajú do slávy, sa budú skvieť ako hviezdy na nebi. Tí, ktorí mnohých privádzajú ku spravodlivosti. Takže našou úlohou je privádzať mnohých ku spravodlivosti. Ako to môžeme robiť? Tým, že hovoríme to, čo chce Boh povedať tomuto svetu. Nie, že to zmeníme, prispôsobíme. Preto v tom musíme mať jasno, lebo je v tom kopu hmlí, kopu klamstva, kopu proste bludov proste a ďalších vecí. Napríklad ľudia, ktorí majú, dajme tomu, nejaké akademické vzdelanie, dajme tomu matematiku, kde potrebuješ logiku. Vieš, kde proste logika je úplne dôležitá.
tak keby pristupovali k Biblii, dajme tomu veriaci človek, katolík napríklad, keby tak, ako pristupuje k nejakému matematickému problému, keby takto isto pristúpil k Biblii a k veciam spasenia, musel by sa obrátiť. A ako je to možné, že v jednej veci logicky veci chápe a v druhej veci nie? V čom to je? Kde je ten problém? V čom je tá sila? To sa nazýva čarovanie. To je tá mágia, že nad týmto je čarovanie. Nad týmto sú tie hodiny odmodlených ružencov a večeranie a prehlasovaný všetkých anatém a preklínanie a tak ďalej. A toto pôsobí. To proste pôsobí. Toto energizuje démonov, pôsobí to. A preto ľudia inteligentní, rozumní, ktorí správne vedia vyhodnotiť situácie proste analyticky, vo veciach spasenia proste nemajú v tom jasno. Nevedia to pochopiť proste. Ty im ukážeš, pozri sa, komu dal Boh 10 prikázaní? Židom alebo katolíkom v Ríme? Podľa mňa na horebe Mojžišovi. Je tak. Teda odkiaľ pochádzajú 10 prikázaní? Volajú sa Mojžišové prikázania, ale Mojžišov zákon. Tak ich otvoríš v 2. knihe Mojžišovi 20. kapitola, alebo 5. kniha 5. kapitola, otvoríš to a teraz to prečítaš katolíkovi. Toto je 10 prikázaní. On ti prečíta svoje, druhé prikázanie je vynechané, není tam v katechizme a 10. je rozdelené na dve. 10. je, nepožiadaš majetku blížneho ani jeho domu, ani ničoho, čo má, ani jeho ženy. A oni rozdelili majetok a ženu. Z toho robili dve prikázania. A druhé prikázanie, neurobíš si podobu tých vecí, ktoré si hore na nebi, hore na zemi, že rýchý obraz, toľko neboj sa tomu kláňať, ani to bude to sú akože kresťanských 10 prikázaní. Ale Boh nedal kresťanom 10 prikázaní. Boh dal Židom skrze Mojžiša 10 Božích prikázaní. To je univerzálny Boží zákon, ktorý je v Božom srdci a tam ho len zjavil a izraelskému národu ho dal ako ústavu. Oni nemajú ústavu, ktorú vytvoril parlament, oni majú ústavu, ktorú im dal Boh, okrem ostatných národov. Dobre? Ale aj tak to platí pre všetkých ľudí, veriaci, neveriaci, presne toto rozhoduje o tom, čo je a čo nie je. Nič iné. Preto tu nikto nemôže tvrdiť, že hriech je, keď nejdeš do kostola. Alebo keď nejdeš na prívanie. Alebo keď proste sa nepomodlíš Márii. Alebo takto. To hriechy nie sú, neboli ani nikdy nebudú. Amen. Hriech je to, čo hovorí písmo. Hriech je kláňať sa modlám, smilniť, uctievať iných bohov, brať meno Božidov zadarmo, žiadať majetok blížneho, vydať falošné svedectvo o blížnom. To je hriech. Je to tak. Je to takto, bratia. Takže toto je našou úlohou. Pozrite sa ešte v 1. kapitole Rimanov. A tu nám hovorí Božie slovo toto. Pozrite. 1. verš 1. kapitoly. Pavel, služebník Krista Ježíše, povolaný apoštol, oddelený pro Boží evangelium, ktoré Bůh skrze své proroky již dávno zaslíbil ve svatých písmech. Toto evangelium je o jeho synu, ktorý telem pocházel z Davidova semene, Duchem svatým však byl Boží syn, jak se mocne ukázalo jeho vzkříšením z mŕtvych o našem Pánu Ježíši Kristu, skrze nej a pro jeho jméno sa nám dostalo této milosti. Amen. Dobre. A teraz pozri tu 10. kapitolu. A môžeme si prečítať od 8. verša. A tu hovorí Biblia takto. Co tedy říká, alebo môžeme to prečítať už od 5. verša. O ospravedlnení ze zákona píše Mojžíš toto. Člověk, který ty věci plní, z nich bude žít. Spravedlnosť z víry však mluví takto. Neříkej si v srdci, kdo vystoupí do nebe, totiž přivést Krista dolu, ani kdo zestoupí do propasti, totiž vyvést Krista z mrtvých. Co tedy říká? Slovo je ti velmi blízko, ve tvých ústech a ve tvém srdci, totiž to slovo víry, které kážeme. Vyznáš-li svými ústy, že Ježíš je Pán a uvěříš-li v srdci, že ho Bůh zčísl z mrtvých, budeš spasen, víra v srdci vede ke spravedlnosti, vyznání ústy pak vede ke spáse. Vždyť písmo říká, kdokoliv v něj věří, se jistě nesklame, mezi Židem a Řekem tedy není rozdíl, všichni mají téhož Pána, štědrého ke všem, kteří ho vzývají, vždyť každý, kdo vzývá Hospodinovo jméno, bude zachráněn. Ale jak mohou vzývat toho, v něhož neuvěřili, jak mohou uvěřit v toho, o němž neslyšeli, jak uslyší bez kazatele. A jak může někdo kázat, aniž by byl poslán, jak je psáno, jaká nádherná podívaná je příchod poslu dobrých správ. Amen. Takže takto sa môžu ľudia stať spravodlivými a my to musíme robiť. Za prvé, keď to robíme, my tým budeme mať v nebi slávu. Za druhé, ľudia tým môžu byť spasení. Dobre.
A je to teda o tom, že my musíme mať úplne jasné a čisté posolstvo, ktoré je to informácia o tom, ako sa človek môže stať pred Bohom spravodlivým. Že niečo kážeme, a síce kážeme o vzkriesenom Ježišovi Kristovi, ktorý je Mesiáš, ktorého Boh poslal na túto zábu, zomrel za naše hriechy a dokázal to, že je jeho syn tak, že ho vzkriesol z mŕtvych. Dobre? Tak toto je evanjelium o Ježišovi Kristovi, že keď v neho uveríš, budeš mať odpustené hriechy. Dostaneš nové srdce, nového ducha. Boh svoje zákony vloží do tvoje srdce. Napíše ich na tvoju mysel. Budeš mať príbytky v nebesiach. Boh ťa zapíše do knihy života. Odpustí ti všetko, čo si spravil. Dá ti novú budúcnosť. Stane sa tvojim otcom. Toto my kážeme ľuďom. A ako to získaš? Len tým, že uveríš. Lebo srdcom sa verí na spravodlivosť, ústami sa vyznáva na spasenie. Len tým, že tomuto uveríš. Povie, ale ja chcem dôkaz. Ale Biblia hovorí, že viera, spravodlivosť skrze vieru nehovorí, že kto mi Krista z neba zvedie dolu, alebo kto vojde do priepasu do hrobu a vyvedie ho. Ja chcem vidieť, ja sa musím dotknúť. Takto nezískaš spravodlivosť. Spravodlivosť môžeš získať skrze to, že uveríš tomu, čo hovoríme, že to hovoríme, tomu slovu. Preto je dôležité, aby bolo zvestované evanjelium, lebo Biblia tu hovorí, že viera je z počutia a počutie skrze slovo Krista. Že ako budú kázať, že ako budú vzývať toho, o ktorom nepočujú. Ako budú počuť, keď nebudú kázať. Ako budú kázať, keď nebudú poslaní. A sú na tejto zemi ľudia, ktorí toto poslanie majú? To sme my, ty a ja. Lebo Ježiš to povedal. Choďte a kážte. Choďte do celého sveta a kážte evanjelium každému stvoreniu. Kto uverí a dá sa pokrstiť, bude spasený. A oni keď išli a začali to robiť, Pán začal spoluúčinkovať a začal konať a podrozal slovo. Preto sa ľudia obracajú. To je zaujímavé, ale takto to je. Takto to je. Ja ti poviem jednu vec, cirkev stále rastie. Nedávno som to niekde hovoril. V roku 2000, takto, milosť poznáme, je to zbor, kde sme sa obratili. Proste, vtedy ešte nebola milosť, dobre? Boli asi 4 KSK na Slovensku a asi 5 v Čechách v 91. roku. Dobre, vznikli asi. V 90. vznikli KSK, v 91. boli 5 zborov v Čechách, 4 na Slovensku, to bol Poprad, Nitra, Litovský, Mikuláš, Banská Bystrica. Dobre, ja keď som bol prvýkrát v Banskej Bystrici, tak tam bolo 30 ľudí. 30 ľudí bolo v zbore, to bolo v 92. roku, tak? 92. No a potom sme vlastne, náš zbor Martineša začal vznikať, naša skupinka, bolo nás 12. A tak sme proste nejaký čas fungovali sami, ale vtedy to bolo ešte ďaleko, že máš niekde chodiť cez 2 horské prechody do Bystrice, 60 km, to bolo proste, vieš, taká doba na tých 105-kách a chudobný, že ani na zimné gumy nemáš, takže to bolo náročné. Takže sme raz za mesiac išli akože na spoločné zhromaždenie, inak sme boli tam, ale nepatrili sme akoby pod jarda, nemali sme tam pastora, založila to jedna doktorka, tak sa tam chodili striedať, títo 4 pastori zo zborov. Dobre, Banská Bystrica, Poprad, Mikuláš, Nitra. Teda pastor z Nitry nechodil, to už bolo ďaleko. Títo traja sa striedali. A tak to fungovalo do 95. 6. To už nás bolo možno tak 30, v Bystrici už bolo možno 50 ľudí, 60. Dobre. Potom začalo to prebudenie, tento toronské požehnej, ten smiech a toto, a ten prejzon, bola to obdobie, spoznali sme Budapešť a úplne bum, zrazu zbory narastli, ten popradský zbor asi na 300 ľudí, Mikuláš asi na 200, Bystrica z ničoho nič poskočili na nejakých 250 ľudí, dobre, aj Martin, potom sa tam niečo stalo, dobre, také nejaké rozdelenia a v roku 2000 milosť mala 3 zbory, to bol Banská Bystrica, Žiar nad Hronom a Martin, spolu asi 250 ľudí, 300. Takže v roku 2000 nás Jarno vyslal do Žiliny, nie len nás, asi 4 manželské páry vyslal do Brezna, do Žiliny, do Olomouca, Mateja Mazucha a ešte Míňa Dupana do Nitry. Takže 4 manželské páry založiť zbory. A keď sme sa v roku 2001, 2, 3 stretali na konferenciách, ako máme teraz v Banskej Bystrici, tak to bolo v robotníckom dome, v sále, kde mal zbor bohoslúžby a bolo nás tam. Teraz tu bol diakon v Harveste z Banskej Bystrice, že chystali 300 stoličiek a nebolo to úplne plné. Takže 300 ľudí na konferenciách. 2002, 3, 4. Dobre. Potom bolo v Dome kultúry, tam už bolo okolo 600. Teraz je na konferencii okolo 2000 ľudí. 2000 ľudí a dohromady je nás možno 3000. Dobre, s ľuďmi, so zbormi, so všetkými. 50 zborov je.
misijné skupiny proste. Tu v Čechách máme 12 miest, kde sú zhromaždenia, kde sa káže. Tu je nás asi 800. Na Slovensku niečo cez 2000, asi 3000 ľudí, tak si zober, že to je za 10 rokov 10 násobok. 10 násobok. A ja stále si myslím, že to je nič, že to je málo. A stále mám hlad, Bože, veď nech už daj prebuď, nech už rastieme poriadne. A teraz, keď sme proste rozmýšľali na začiatku roka, tak keď som sa dal modlil, tak ma presne to napadlo. Že to je 10 násobok proste. Za 10 rokov 10 násobok, to je proste paráda, to je veľká vec. A teraz si hovorím, že keby aspoň takto nás Boh požehnal za ďalších 10 rokov, tak si to predstav, 30 000 ľudí, to už by sme začali hovoriť o prebudení. To už by bolo na úrovni Maďarska. To už by sme hovorili o prebudení. A je to možné, ja som presvedčený, že. A čo k tomu treba? To, čo robíme, robiť ďalej. Nie hľadať niečo nové, nejaké iné nové pomazanie, väčšie duchovné dary, nejaké know-how, proste to, čo robíme, spôsobilo, že Boh nás kvôli tomu tak požehnal, že sa 10-násobne, že z 300 ľudí je teraz 3000, tak pokračujeme v tom ďalej a ja verím tomu, že Boh nás zase požehnal, lebo to je od Boha, to nevieme urobiť my. To není marketing, reklama, proste ľudské úsilie, vychytralosť, finty. To není tak. A to není tak, že preťahujeme ovečky zo zborov. Sice nás takto kritizuje, ale to není pravda. Boh mi je svedkom. Nikdy som nebol v žiadnom inom zbore, ako sú naše. A v živote som nikdy neťahal žiadneho človeka k nám. A manželka aj mohla potvrdiť, koľkým ľuďom som aj povedal, nechoďte k nám, choďte do svojho zboru. Fakt. Proste to nechcem. Alebo keď niekto príde k nám a prvé, čo urobí, začne ohovárať svojho pastora zbor, odkiaľ prišiel, tak viem, že teraz povie, u vás je to také skvelé, tu nás sme nadšení, to je úžasné. Viem, že za pol roka to bude robiť u nás. Odíde od nás a bude hovárať mňa. Samozrejme, že máme ľudí, ktorí prišli z iných cirkví, nikdy som ich neťahal. Keď niekto príde s tým, že naozaj je hladný po slove, chýba mu to tam, proste nesúhlasí so zborom, lebo je v ekumene s katolíckou cirkvou napríklad. A nesúhlasí s tým. Alebo je tam nejaká Jezabel, ktorá tam čaruje pod palcom celý zbor a nerastie to, ja neviem, nuda je tam a depresia, rozvádzajú sa a neviem čo proste a hriech je tam. Samozrejme, nikto nie je povinný chodiť do takého zboru. Každý je povinný byť v cirkvi, ale v akom zbore proste, ja chcem byť v zdravom zbore. Nie si povinný proste, že niekde byť do smrti verný, aj keď pastor už má tretiu milenku proste, ale raz máš byť verný, tak to budeš verný. Ani náhodou. Nikdy. Že sa tam budú proste spoločné modlitby s katolíckou cirkvou, keby to bolo prvýkrát, na druhý deň som tam už není. A keď mi tam niekto rozprával, aká je Matka Teresa Božia žena, na druhý deň prestanú chodiť do toho zboru. A nech si o tom myslí, kto chce, čo chce, lebo nebola. Dobre si prečíta jej život. To je proste všetko len imič. To je hranie na city charizmatikov, pretože katolíci sú pragmatickí, charizmatici sú citoví, emocionálni. Oni chcú cítiť niečo v srdci. Oni chcú cítiť, ako sa ich niečo dotýka. A podľa toho, čo cítia, podľa toho hodnotia, čo je pravda a čo nie. Keď niekto na nich zahrá imič, že sa mu teraz si hlavne rozpráva, ako milý detko, proste a kapne mu slza. Môže rozprávať, čo chce, už preto ho miluješ a je ti ho ľúto a je to pravda. A ako si ho mohol kritizovať. Je to tak. Proste takto to je. Takto to vratia je. Takže my potrebujeme vytrvať, robiť toto a poviem ti, zober si to, ktorý chodíte na konferenciu. Na každej konferencii sa krstí okolo 40 ľudí. A teraz si zober, že máš 4 konferencie do roka, potom máš 4 regionálne konferencie, tam sa krstí okolo 20. Dobre, to je možno koľko, tam cez 300 ľudí? 350. Potom ešte koľko sa pokrstí zborov ľudí, to je 500 novoobrátených ľudí, nie preťahnutých živých detí, novoobrátených zo sveta, ktorí sa uverili, dali pokrstiť, naplnili Svätým Duchom, vyznali hriechy a zabudovali sa do zborov. Amen. Amen. To je bomba. Tak sa na to pozrie takto. Ja si pamätám, nebolo to tak dávno, čo sme sa ešte modlili, vždycky na začiatku roku s pastormi sme chodili na chatu, vtedy ešte z celého Československa. Jardo hovoril, to bolo možno tak pred 5 rokmi, že modlíme sa, aby sa naplnilo slovo, že Boh pridáva cirkvi zachránených každý deň. To znamená, aby sa obratilo aspoň toľko ľudí za rok, koľko má rok dní? 365. 65. A teraz je už viac. To je bomba.
A teraz si to vyrátaj proste. A toto, ja napríklad to pozorujem, ja tam robím rozhovory s tými ľuďmi, ktorí sa krstia a ja vidím, že to má proste stúpajúcu tendenciu, že to je stále viac ľudí, rastie to. A všade, dobre, raz sa viac darí tomu zboru, a raz zasa tomu zboru, raz proste ten zbor zápasí s nejakými odchodmi, rozdelením, s nejakými útokmi. Dobre, proste aj inému zboru sa ale darí. Potom zasa tam ten zbor začne proste nejako možno stagnovať, ale zasa rozbehne ten a globálne, keď sa na to pozrieš, tak dielo Pánovo rastie. Amen. Sme súčasťou prebudeneckého hnutia. Ďaká Pánovi. Ďaká Pánovi. Podľa mňa v Československu je okrem nášho prebudeneckého hnutia už len Maranata, ktorú vedie brat pastor Emil Adam. A to je náš priateľ. Chodí aj na naše konferencie a tak ďalej. Navzájom sa pozývajú naši kazatelia, jeho kazatelia. On bol kazať u nás, aj Bystrici, naši bratia tam. Takže je to krásne proste. Vidíme, že Boh koná veľké veci. A to není tak, že na Slovensku je v Čechách. Dobre, ešte to není taký prudký rast, ale zober si to proste. Keď sa na to pozrieš z roka na rok, fakt sú tie zbory väčšie. Silnejšie, stabilnejšie, sú možno nejaké turbulencie, kým sa zbor nejako usadí, zastabilizuje, to je aj 5 rokov proste. Tým získa nejakú takú stabilitu, také dobré jadro. Veď aj v Prahe to bolo tak, že prvé 2 roky to nebol žiadny rast. To len také ozdravovanie, to taký ozdravný proces, lebo sa zbor dostal do nejakých problémov. Potom, ja neviem, ešte také pretriasenie 2014, ale teraz 2015 to už bola bomba. A 2016 začal veľmi dobre. Na prvom zhromaždení nového roku, aby tá prvila jednu ženu, tá tam uverila. Minulý týždeň uverili ľudia. Piatok sme mali zhromaždenie z Luka. Aj v Teplici uverili ľudia. V sobotu sme mali zbor, keď uverili ľudia. Večer bolo druhé zhromaždenie, zase uverili ľudia. Včera boli noví z tých evangelizácií, z tých harvestov v zbore. Krásne. Tešíme sa. Ďaká Pánovi. Chápeš, a takto to je. Vytrvajme robiť v tom, čo robíme, lebo robíme dobrú prácu. Robíme to, čo chce Boh. Amen. Chápeš proste. A tak sa nejako dostanú do dobrej konštalácie okolností v zbore, že všetko zapadne na správne miesto, vytvorí sa dobrá atmosféra a zrazu príde rast. Ďaká Pánovi. A to sa práve deje. Jarda vždycky pozbudzal vo viere, že ver, že cirkev rastie neustále. Keď nevidíš, že by rastla navonok, že pribúdajú ľudia, tak ver, že vnútri v zbore sa ako v tele dejú také nejaké procesy, že je tam ten rast. Naberá silu, napríklad ako strom, že naberá v zime silu, aby na jar potom vypučila, rýchlo zasa narastie o 0,5 metra nové konáre, ešte má viac listov, proste je košatejší, je väčší, prinesie ovocie. Tak ver tomu, že aj keď momentálne nevidíš rast, tak nás vždy pozbudzoval, tak nebuď skeptický, nemyslí si proste, že je nejaký problém, nejaká stagnácia, ale proste je potrebný nejaký vnútorný rast, nabrať silu, aby potom mohol porazť do vonka. Niekedy je tak, že niektorí ľudia proste musia aj opustiť prácu, musia odísť, lebo sedia ako žaba na práve. Niekedy tak je. A musí proste byť zdravie, sila, všetko, čo je živé, zdravie a sila. Amen. Takže takáto budúcnosť je pred nami, som o tom úplne presvedčený. A toto je proste veľký duchovný boj, v ktorom sme aj my. Chápete? Tu na není teraz momentálne ten boj taký nejaký dramatický, je taký zvláštny proste. Napríklad teraz sa hovorí, som čítal jednu takú štúdiu, teraz sa hovorí, že nové revolúcie, alebo na Islande bola revolúcia, ako o tom viete. Viete, po tej finančnej kríze, proste bola taká revolúcia, že premiér a šéf Národnej banky a tak skončili normálne v base, sú v base tí, ktorí nestihli ujsť. Že dnes proste revolúcie prebiehajú skrze sociálne siete, mass media a sú v hlavách ľudí. Dneska to není nejaké krvilačné davy na námestiach, čo na kandelábre vešajú ľudí. Dobre? Preto a vidíte, aj vojny sa vedú inak. Hej? Že nie sú to proste, ja neviem, 10 000 mŕtvych v nejakej bitve obrovskej, hej? Ale sú to proste na stovky ľudí. Dobre? Že, ja neviem, zobrať 5 slovenských vojakov na misii v Iraku a premiéra volajú na zodpovednosť, ako je to možné, že zomrel vojak. To je normálne, to je vojak. To je nebezpečné povolanie, takže vieš, či neboli zanedbané bezpečnostné opatrenia. No ako chceš, keď okolo lietajú gulky a vybuchujú výbušniny, to je proste nebezpečné prostredie. Amen. Ale my žijeme proste v takom svete, kedy sa teraz ten boj a to nemusí byť taká tá horúca vojna, môže byť taká studená a je to hlavne tá ako prebieha studená vojna? Proste špionáž a dezinformácia a tak ďalej, proste a finty a presne o tom toto je. Dneska si nemôže katolicizmus dovoliť stavať hranice na námestiach a upaľovať ľudí. Nie je proste.
Ani husiti proste, ja neviem, vyrovnajú kosu a okovajú seba, idú mlátiť farára po hlave. Proste dneska sa to už nemôže diať, takéto veci to bolo pred 300 rokmi, ale dneska proste takisto tento boj prebieha, ale presne týmto. Preto vyzerá tak kultivovaný, ticho, s úsmevom sa vedie boj. Chápeš? Ale je to ten istý boj. Chápeš? Proste je to o tú istú pravdu, o tie isté myšlienky, ten istý boj na život a na smrť, o tie isté ľudské duše sa zápasí. O to, či sa k ľuďom dostane evanjelium alebo nie. A hovorím proste, Jeremiáš bol taký prorok, ktorý mal obrovskú vieru. Boh mu povedal, či moje slovo nie ako kladivo, ktoré rozbíja každú skalu, či nie je ako oheň spalujúci. A napríklad viete, že Jeremiáš sa nazýva, má takú prezývku, že plačúci prorok. Druhá jeho kniha sa aj nazýva Plač Jeremiášov. A tak sa nazýva preto, lebo jeho kázne vôbec nemali prebudenecký vplyv na Izrael. Vôbec žiadne prebudenie sa nekonalo. Nie je to zaujímavé? Žiadne prebudenie, žiadna náprava, nakoniec sa stalo presne to, čo on predpovedal a Izrael išiel do babylonského zajatia. Ale v babylonskom zajatí Boh použil službu Jeremiáša, takže ho objavil Daniel, začal to čítať a tam nastalo prebudenie. Preto Biblia hovorí, že buďte pevní, rozhodňuj sa v diele Pánovom vždycky, vediac, že vaša práca nie je márna v Pánovi. Amen. To nie je márne. Biblia hovorí, že tí, ktorí v slzách sejú, s plesaním potom ponesú svoje snoty. Amen. Proste my kážeme evanjelium. Ja vám poviem pravdu, v Žiline, tu na prekvapenie, naozaj prišli ľudia aj z ulice do zboru. Fakt, aj z ulice sa obratili ľudia. To som zažil asi prvýkrát v živote. A napríklad v Žiline sme veľa kázali na uliciach. Veľa. A veľa ľudí sa s nami modlilo modlitbu spasenia. Veľa ľudí bolo uzdravených, veľa ľudí bolo dotknutých, plakali a tak ďalej. Ale normálne neviem, Gabika Palečková, Bohušová žena Lucia, Mišo Vujčík, Ivo Gašo. 4 ľudia. Za 5 rokov, alebo za 6. 4 ľudia a niekedy sme kázali 2-krát denne cez prázdniny. Vážne. Každý deň 2-krát denne, ale sme si mysleli, proste máme toľko kontaktov. Jeden čas sme zbierali kontakty, že to je o tom kontaktovaní, sme si mysleli. Že keď budeme potom tým ľuďom vyvolávať a tak, samozrejme, že potom tia už pošlú niekam, napíši tú SMS-ku a tak ďalej. A 10-krát za deň sa poslať niekým chodí deň, tak to nie je veľmi príjemné, tak potom sme už ani kontakty nezbierali. Ale raz sme ich mali možno 200 za leto. Že ľudia, čo sa fakt s nami modlili modlitbu spasenia, tak sme si mysleli, no keby aspoň štvrtinu z toho na základe viery toho, že podobenstvo rozsievačovi je, že jedna z tých pôd je dobrá. Takže Bože, tak aspoň fakt štvrtina. 20%, keď nám dáš 50 ľudí, to bude nádherné. No. Z ulice ani jeden človek, ale raz zboru úplne enormný. Raz odtiaľ niekto prišiel tam, proste a ani nevieš ako. Tak. A potom ma napadol ten verš, že ja som vás poslal žať tam, kde vy ste nepracovali, iní pracovali, vy ste vstúpili do ich práce. A potom si povedal, tak to je úplne super. Takže takto budeme raz, vôbec nemusíme pracovať. Tak sme nepracovali. Pretože to je taká poľnohospodárska práca. Vieš? Niekto zaspieva, my to teraz nevieme. My zaspievame, možno to nebude dobrý, možno to niekto iný, ale kvôli tomu, že to robíme, tak Boh nám dá vstúpiť do práce niekoho a my niečo robíme. Boh nás podľa. Tak to Boh robil, aby to bolo spravodlivé. Takže tí, ktorí žnú, v podstate, ako hovorí Biblia, že oráč orie v nádeji. Že ja som raz tak rozmýšľal, bol som na pohrebe môjho starého otca, on bol evanjelik, takže do toho kostola som šiel, do katolíckého by som nešiel. Tam bol evanjelický farár a hovoril jednu vec, a normálne ma to fakt oslovilo, ale iba tak teologicky. A hovoril o zasadení orecha. Že keď zasadíš orech až po 30 rokoch, že má, neviem, či to tak tam je, dobre, my máme orech na záhrade a my sme nesadili. Neviem, či má po 30 rokoch oredu, či tak to možno bolo. A ja som mal taký postoj vtedy, vieš, ako mladý muž, ja neviem, 30 no což ja mám pažika, sadiť nejaký orech, keď si ho aj tak nič mať nebude. Ale sú ľudia, ktorí tak nerozmýšľajú. Tak som si povedal, čo človeka vedie k tomu, že dáme tomu nejaký 60-tník, má rád proste svoju záhradku, alebo niekde po Álii chodí proste a tam vede, ktorý on nikto nebude. Čo ho k tomu vedie? Čo to je za osobnosť, charakter, ako to myšlenie?
takí ľudia. A on povedal, ten farár, že a my by sme mali byť takýto. To bolo z kresťanského hľadiska, že my by sme mali byť takýto. Že robiť, ja neviem, on to myslel akože o dobre, samozrejme ako farár, o dobre a tak, že akože alebo stereotyp bol akože dobrý, lebo založil napríklad cukrovár, a potom tam už nebol, lebo to bolo z narodenia a tak. On povedal akože dobre, že proste, že už takí ľudia robia dobre, aj keď z toho nič nemajú, osobný zisk. A takto to je proste. Aj my slúžime, kážeme evanjelium. Napríklad veľmi ma potešila raz jedna správa. Po nejakom čase Vlaďka, pamätáš, keď priviedla tú kamarátku, čo sme ukrstili u nás v Šlí, v potoku? Tú Janu. Ona potom, kde si sa odsťahovala, neviem, do Londýna a tak a zistí, že je úplne zasadená v Božej práci, alebo Ivana Kríková proste. Že sa niekde obratí a myslí si, že s nej nič aj není proste a tak ona kde si išla do zahraničia a potom zrazu po 5 rokoch jednej sestra začne písať listy, že je šťastná, že slúži Bohu, že je v nejakom zbore prebudenickom a tak ďalej proste. Nádhera. Nemáš z toho nič, ale tak to robíme, že niekde inde niekto žne našu prácu, to, čo my sme robili, tú namáhavú prácu, a my sme z toho nemali výsledok, ale nie sme z toho frustrovaní, lebo zasa niekde niekto iný pracuje a prišli ľudia, ktorí sa napríklad obratili niekto v Kanade, a tá jedna sestra, tam sa obratila v Nemecku proste a vyhľadala si náš zbor, prišla. My sme vôbec nejako sa nepodielali na jej obratenie, sme šťastní. Nie? Krásne. A hovoríme, Pane, sme ochotní aj viac prijať, Pane. Koľko ľudí nám dá, že o každého sa postará. Budeme slúžiť čo najlepšie kázať, budeme im priateľmi, Pane, a tak ďalej. A Boh koná. Takže takto to, bratia, je. Preto treba mať veľkú vieru a preto treba očakávať, že naša práca skutočne nie je marná Pánovi, že to nie sú iba také nejaké frázy, aby nás potešili, že viem, že to je o ničom, no ale tak myslíte si, že to je aspoň dobré, no, že aspoň to má nejaký význam. Ale ono to skutočne má význam. Že to možno vypadá, že zatiaľ ešte menší zbor a v Budejoviciach a tak, ale to skutočne má význam. Ja proste nepochybujem o tom, že perspektíva je a že to vyrastie proste. Lebo viem, že je mnoho cirkví, ktorých už, a to nehovorím ako súd alebo niečo, ale hovorím to proste úplne realisticky, viem, že už nemajú perspektívu, aby vyrastli, pretože už sú zahmlí a nemajú jasno v evanjeliu, nemajú posolstvo. Rozprávajú nejaké sterilné reči o láske, o jednote, o dobrote, o tomto proste, ale vôbec nemajú jasné videnie, jasné posolstvo. A keď aj majú, ľudia vôbec nie sú nasadení, lebo napríklad aj učenie o viere úplne deformovalo cirkev. Ja proste mám rád učenie o viere, vždy som tomu veril, aj to takto kážem, ale veľmi opatrne. Lebo zbory, ktoré na to skočili, majú pár ľudí, ktorí žijú úplne egoistický život, a myslia si, že Boh, Biblia, modlitba, viera, post a vyznanie je tu len na to, aby získali lepší majetok, lepšie auto, lepší byt, alebo neviem čo. A oni neslúžia, aby boli spasení druhí ľudia, aby budovali cirkev. Nie sú odovzdaní pre nejaké dielo. Nepoužívajú vieru na to, ale na to, aby sa pozdvihli ich životy. A to je obrovský omyl. To Ježiš nikdy takto nepovedal. Povedal, hľadajte najskôr Božie kráľovstvo, jeho spravodlivosť a všetko ostatné vám bude pridané. Amen. Ja verím aj v prosperitu. Úplne. Niekto hovorí, že vy ste tá cirkev, ktorá káže to falošné evanjelium prosperity. Ja na prosperite nevidím vôbec nič falošné, verím tomu, chcem to, lebo si uvedomujem, koľko peňazí treba v cirkvi, aby sme mohli byť efektívni a robiť veľké veci. Teraz ideme robiť novú web stránku a tá bude napríklad 200 000 bude stáť len na programovanie. Profesionálne. A povieš, že na čo vyhadzujete peniaze na také veci? Preto, lebo dneska nemôžeš osloviť každého človeka, ale každého môžeš osloviť, každý má smartfón, tak u každému sa môžeš takto dostať. Amen. A keď mu tam dáš niečo, čo ho zaujme, niečo kvalitné, ide o tie myšlienky, ktoré chceme povedať, ide o to posolstvo, ktoré chceme povedať. Každá generácia musela hľadať, ako v tom byť efektívny. Napríklad 500 rokov sa kázalo evanjelium len v kostoloch, a tým to už končí, dobre? A napríklad začal kázať o John Wesley, ak ste čítali jeho denník, začal kázať evanjelium, potom mu nedovolil farár použiť kostol, tak sa postavil vonka na cintorín pri kostole, tam už mu nemohol zabrať a tam sa zhromaždil 10 000 dav. Oveľa viac, než by sa vyšlo do kostola. A vynašli novú metódu a začali používať kázanie pod holým nebom na verejných priestranstvách. Dovtedy bolo taká hradba v mysliach kresťanov, že evanjelium, že Božie slovo sa môže kázať iba na vysvetenom mieste, v kostole. Preto kázali potom na cintoríne, lebo to bolo tiež vysvetené miesto.
A až potom, keď boli aj cintoríny malé, tak už začali niekde, kde ani kostoly neboli, ani cintoríny v tých banických chudobných štvrtiach, tam začali kázať a zistili, že ľudia, svet je pripravený, poja sa berú len žať. A my dnes tiež proste, už není efektívne napríklad toto alebo iná vec, tak hľadáme, ako zasiahnuť ľudí, že kde dnes môžeš ľudí osloviť. Nemôžeš prísť a vybudovať na nás si, na známo sa dáva, lebo proste ľudia akorát tak zavrú okno, že ich ruší, že práve pozerá nejaký film. Nie. Ale môžeš ísť osloviť takto. To sú proste 5,5 hodiny denne, priemerne Európan je online. 5,5 hodiny denne. Koľko hodín ide cez námestie po pešej zóne? 10 minút denne. Máš šancu osloviť ho tam. 5,5 hodiny denne máš šancu osloviť ho vo virtuálnom svete. A tie informácie tam môžeš priniesť. Amen. A tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Takže toto je pred nami. Veľké veci urobíme, veľká žatva bude, hľadáme Pána, modlíme sa, Bože, daj nám viac, Pane, my nechceme, aby ľudia zahynuli, lebo aj Boh miluje ľudia, aj nám to není jedno a chceme, aby boli spasení, zachránení, preto každým evanjelium, preto sme nasadení, preto sme odovzdaní aj vy tu, aj v Prahe, aj všade. Nech vás Pán mocne požehná. Šalom. Amen.